Na októbrovom zasadnutí Európskeho parlamentu sme prerokúvali viaceré zaujímavé správy. Ako vidíte, aj v pozadí na tomto zábere je tu emblém, ktorý hovorí o tom, že Európska únia, Európsky parlament špeciálne má veľký záujem na boji proti chudobe. A ja som vystúpil v tejto rozprave, kde som hovoril, že až 17% európskych občanov žije vlastne v podmienkach chudoby a ich príjem, ich sociálne zabezpečenie, ich zdravotnícke zabezpečenie, najmä žien v ohrození, ale aj detí, nezodpovedá úrovni Európskej únie, ktorá by mala byť najlepším priestorom demokracie a najprosperujúcejším priestorom na celom svete. Napriek tomu Európska únia má mnohých ľudí, ktorí sa nachádzajú v tomto pásme chudoby a som rád, že Európsky parlament energickým spôsobom artikuluje tieto otázky a vyzýva komisiu, aby na tieto finančné zabezpečenia rodín, ale aj jednotlivcov určite energicky pamätal. Verím, že najneskôr v rozpočtových linkách, ktoré hovoria o mnohých takýchto sociálnych programoch pre ohrozené skupiny, to aj takto schválime. Prešiel by som voľne ešte na ďalšie dve direktívy, v ktorých som takisto vystupoval, a to sú otázky, ktoré sa týkajú vlastne postavenia žien. Viete, že direktíva, ktorú dnes schvaľujeme a kde ja budem zastávať sa práv žien na materskú dovolenku v čo najdlhšom vyjadrení, to znamená najmenej 20 týždňov, uvidíme, či to hlasovaním nájde väčšinu, tak to je niečo, čo sa týka samozrejme odozdávania života, odozdávania vlastne novej generácie. Materská dovolenka je niečo, čo má byť odmenené a z tohto pohľadu ja sa na to dívam a nie z pohľadu toho, ako kričia niektorí ľavicoví poslanci a politici, že vlastne dlhé zotrvávanie na materskej dovolenke by snáď znevýhodňovalo ženu pri jej znovu nastúpení do práce. O tom to nie je. Je to o tom, aby sa žena mohla venovať svojmu dieťaťu, aby ho mohla dojčiť, ale aby za to bola odmeňovaná, lebo to nie je dovolenka, kde by ona bola pri mori a kde by bola vlastne len bez nejakých ťažkostí a starostí. Staranie sa o dieťa je práca a je to práca nielen pre tú vlastnú rodinu a pre svoje deti, ale je to vlastne práca pre spoločnosť a pre budúce generácie. A tretím takým priestorom, v ktorom som sa vyjadril, je vlastne práca žien. Zase to bola iná direktíva, ktorá hovorí o práci žien, ktoré sú vlastne v neistom zamestnaní, v neistom postavení. Sú to niektoré zamestnania, ktoré sú zneužívané v tom, že ženy sú vykorisťované, prichádzajú do nových členských krajín, kde ich sociálne postavenie nie je riadne zabezpečené, kde sa starajú trebárs o nejakých opustených ľudí, ale za minimálnu mzdu a ešte menej, nemajú pritom zabezpečené poistenie, nemajú zdravotnú starostlivosť, nemajú dôchodkové a sociálne náležitosti zabezpečené. A to sa musí zmeniť. Toto je niečo, čo v Európe nemá miesto a myslím si, že ženy v neistých zamestnaniach by mali byť chránené a mali by sme im všemožne v tomto pomáhať.